východovou. Asi nie. Mne by zaujímalo, prečo si štelo berie toľko banán? Vicky, zaspievaj na čo? Mám zlý hlas, lebo som trošku chorý, beriem antibiotika, tak spievať. Ale rád by som zaspieval. Ináč by si zaspieval aj. Čo? Ináč by som zaspieval, samozrejme. Ja rád spievam. Nechcem to brať, to je náš juj. Asi to ťažké, viete, si to za to mediálna hviezda. Práve to, takto asi mám to má veci proste v porádku, nech si veď tam leží, nie? Skoro som si to nebolo do klasy. Pri nastúpaní nastupujete všetci bez Ferryho, pred dvere, pri nastúpaní každý dostane číslo, to má nepárne číslo, sedí s párnym číslom, ktoré je o jedna väčšie. Ja ti poviem. S Laurou. Jednotka, to myslí. Laura, chodák je dozadu. Kto nemá ešte číslo? Hej, ľudia, odkázame do chvíľa. Ticho! To má 31. Kto má 25-ku? Co, 40-ka? No, svíčku! Ja dám 59. Číslo 7! Tu som 7! Ja som 7! Aké si číslo? Co? Mária, pomocnica kresťanov, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Takže máme najlepších šoferov, Pán Boh nad nami, bavte sa, dovidenia. If anybody wants to find me,
srdiečka, choď! Do srdiečka sám chodí. Nie, že Peťo takto napľuje. To je po nemecky. To je nič. Nič nerozumieme. Mimo. Klotzt doch nicht so, sondern holt mir was! Tým, že ste stali pred senzorom, nenapľú. Už asi ideme. Dobre, všetci ideme do... Nakedy sa zjavuje na horora? Kedy na psa? Na psa, alebo na horora. Také má oči. Áno. Čo robíš? Na srdiečku. Kameruješ či fotíš? Čo myslíš? Neviem. Asi kameruješ trapas. Ja si rekla. To je blbosť. Hallo! Hallo. Hallo! Ja, Sie da! Hallo! Das Papier hier ist alle. Können Sie mal bitte drüben Bescheid sagen? Aber ein bisschen schnell, ich sitze schon länger hier. Nechutný. Teraz. Ale nebudeme taký dobrý. It's a beautiful day, I'm running away. Don't bother to Facebook message or call me. 'Cause I'm living life in airplane mode and everything. Všetci vypadnice vonku. Tak si to volá. Aj ty. 'Cause I'm living life in airplane mode, yeah. Butlery, ktoré prídu, aj čo proste všetko máte, tak nedávali na posteľ, ale tam sú také lavice, tak buď pod posteľ, alebo na lavičku, alebo tak. Neviem, že autobus, kedy príde a asi teraz niekedy, tak počkáme ešte autobus, lebo sa mi zdá zbytočné, že aby sme proste hore dole išli. Ja chcem fotu s Andrejom! Jožo, Chcem ísť domov. dobre bol na Bodani. A mňa už je tu dlho. Jak dlho si tu? Asi 10, nie viac. 2 hodiny. A už sme stihli postrihať jeden bici a už mi je smutno za mamkou a nemôžem mamke zavolať. nie. To bol žart. Timo, si prvýkrát, ktorý má? Tretíkrát? Paráda. Ahoj, babi! Čau, babi! Čo? Prvá informácia, neviete asi všetci, aj keď môžu dúfam teda väčšinou už, hej. Keď idete na vécko, tak sa splachuje, lenže sa nesplachuje tým špagatikom, ktorý tam je, pretože ten špagatik to je alarm, ktorý vlastne tu začne húkať, ktorý ide aj do centrály. Takže keď splachujete, tak prosím vás splachujte normálne len tým klasickým splachovačom. To špagatik už sa nie... V noci robíme joke. Áno. Však budíš. Ešte raz? Bola sranda. Na jednu takú oboriadku sa rozdielím na dve skupiny, ktoré ide v tej druhý domček. Teraz ste tu a tak vás prosím, aby ste tento čas, ktorý tu je, tak brali ako čas milostivý. Čas, kde môžete prísť na mnohé veci, čas, kde vaše srdce sa môže meniť. To je dôležité, aby ste s takým niečím tu prišli a s takým niečím tu aj boli. Je to miesto, kde sa človek cíti veľmi malý, ale cíti sa v dome. Cíti sa proste, že toto je moje miesto, tu som správne. Hoci sa cíti taký veľmi maličký, keď príjete donútra. Keď tu budete večer, tak je také zaujímavé si tu proste sadnúť a vidieť západ slnka.
The sun is hanging low on the skyline, on the sleepy old Ohio town. And the people think that change is the devil, so the sun is not allowed to go down. And the driver's eyes are glued to the rear view, cause his car is always in reverse. And if you race to where you've already been, then you are always gonna get there first. Yeah, welcome to the town of a sundown. Welcome to the town of a sundown. Welcome to the land that time forgot. Welcome to the town of a sundown. Welcome to the town of a sundown. Well, it sure ain't much, but it's the only town I got. Every time I open the paper, through the letters to the editor page, the troglodytes who can't keep their mouths shut, they've really got me in a fume-in rage. The self-appointed king of the virtues, trying to sell us what we threw away. He's a dumpster guiding prophet, he could rule the USA. Yeah, welcome to the town of the sundown. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the land that time forgot. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the town of the sundown. Well, it sure ain't much, but it's the only town I got. This is what our children inherit. It's what our parents left behind for us. The trophies in your grandpa's old basement, with a thicker coat of rust and dust. I guess there's nothing left to discover, so let's just park our cars and rest. Cause the mission here's accomplished. Don't it feel like a success? Yeah, welcome to the town of the sundown. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the land that time forgot. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the town of the sundown. Well, it sure ain't much, but it's the only town I got. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the town of the sundown. Welcome to the land that time forgot. Welcome to the town of the sundown. Jakub, na dowiennik mi masz, zoologické vítáš, ako opica čítáš, na tu vodne. Jakub, na dowiennik mi máš, zoologické vítáš, ako opica čítáš, na tu vodne. Šťastný. Aby si bol taký správny,
zdravým domboskovým animátorom. Aby si sa stal svetý. Hlavne tak. A taký prvé, oficiálne. Výborné najlepšie. Môže druhé. No dobre. Ale je to, vieš, od srdca a je to Plzeň. To znamená, že ty teraz máš... Čo, ťa objeka? Pred verejnosťou. Verejnosti už teraz dávam taký darček, že hoci kedy prídeš do Plzne, máš pivo zadarmo. Od teba? Odo mňa. Medzi nimi vznikla priamka C. Rovnobežná na priamku C bola priamka D. Medzi priamkami CD vznikla E. Po priamke E. Paradoxne na Nikoloma bola priamka F. Za priamkou F si do ľubovoľného bodu G. A máme tu A! Almena a B! Nech sa páči, vezmite si banán, zvinite ho a môžete ísť postupne na mňa. Prvý krok, čo zbrojím to napadne, ošpíca to húko. Držte hubu. A keď bude koša práca? Držte hubu. Čo? Krok číslo 1, ozbrojiť protivníka. Krok číslo 2, vziť banán, čím útočníkov po neho ozbrojiť. Áno, pane, môžete ísť na mňa. Ja nechcem. Ja nič proti vám nemám. Môže nás určite v oblasti, ale nejak nič viac. Fakt. Zvite ho takto, ako keby si mi ho chcel vraziť do priedušnice. A ja budem nič stať. Pridržite na mňa od krsta a ja ho zozbrojím. Nemôže byť zase ten zachodené z Nie, už môžete ísť. Nie, takto. Banán, takto. Takto. A píšte pri tom. Zjadte ho život. Môžete ísť. Krok číslo 2, pozícia číslo 2 našej hodiny. Mám tu čelenice. Vyzerajú neškodne, že? Čelenice vyzerajú neškodne. Ale skúste ich mať za chate. A nemusíte dýchať, áno? Takže, pane, môžete ísť na mňa s čelenicami. Mám to pustiť. Môžeš, Andy, áno. Tak sa priprav. Ideme. Hola.
pour cela. On est là, les rebelles sont là, pour une nouvelle définition du reggae de Baka. On est là, les rebelles sont là, nouvelle propriété dans vos têtes en pleine pour cela. Ešte povedzme, jak to vyzerá táto tu. To vyzerá ako ja. Nie, vážne. Neviem vás. Nemám to zachytené, povedz to. Aj ten. Miša. No, Miša pred chvíľou hovorila, že toto tu vyzerá ako Mišo Malík. Súhlasím s tým plne. Len, že vám musím dať zviazané vlasy vzadu, aby to tak vyzeral, ale inak vyzerá úplne tak, jak... Možno už je mŕtvych a možno je tam. No. Úplne domov. Don't you wait for a signal from above. Well, why don't you just give me some of your love? If you do break your Puritan taboos, I'll do right by you. Yes, I'll do right by you. Buy you diamond jewelry, you only through with me. Nebolo pekné. Mario Novik. You won't even let me get to second base. I'm stuck here playing shortstop after our dates. Why can't you use a couple of your virtues and I do right by you? Read on my side and try to seal this deal. Yes, a man will tell you to be real. Here's who I've been faithful, I've been true. Yeah, I do right by you. Jaké si zviera? Máme všetko? Dievča doniesol hojaký strojček a ja mám kurové nožničky. Výzva trojka. Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing can save you now. So just let this go. Every collapse that came to pass faded out of your memory. All of the times he left you blind, jaded, down on your aching knees. Why won't you see the lies that he's telling? Why don't you give it up and just let him go? Káťa, sa ti to páči? Ššt. Pána Mária Pomfica. Kamila, sa ti to páči?
Aj Lepánko, zázraky Pane Mária, pomôžem ti, Pýta. Alžbeta. Sa ti tu páči. Laura. Sa ti to páči? Tebe sa to nepáči. Dobre, myslím si, že páči sa veľa, poďme a dnu padnete všetci. Ja som sa zľa. Kruha. Sa ti to páči? Ale práve kritizujem to, že tu nenechali ani jednu trávu, teda lúku, a prejde nás auto o chvíľu teď. A toto. A všetko je tu strašne zastávané a vôbec tomu nechápem, že čo. Koniec. Sa ti tu páči? Pekne je. Pekne je tu? Pekne je. Presne. A ešte vraj bude. Tak hovorili, Ujo. Don't let him pull you down. Just let him drown alone. We all land. Someday you will find a truer hand. To je hrozné. Najlepšie obrazy. Ja som myslím, že Prakticky základ dostaneš a ešte je to kacírstvo k tomu. Made in Italy. Prečo? Kúpim mu že to je hrozné. Nie, ale vážne sa pýtam. Máme tu ešte vreckové vydanie. Na druhej strane je fotéčka. Vidno to? Slabo. Ale je to tam, je to tam. Počkaj, ešte pootačaj to kus. Môžem komentovať, prosím. No. Našli sme vreckové vydanie väčšieho vydania toho. A je to fakt. A tam to malo byť. Ale je to strašné. To vajce za 34 eur so stojanom, pozor na to. Ale to je strašne kulové. Počkaj, cenovku vám ukážem. Počkaj, sekunda. Počkaj. Tak to hej, tu na. Vlastne, ja by som chcela presne, že len ten stojan je 34 eur, hej. Tu máš, pozrite. Cenovka. Vidíme. A to vajce, neviem, to je asi bonus k tomu, alebo čo. A neviem, a všetko je tu úplne také kulové, napríklad aj... Počkaj. Napríklad aj tanierik Magnetka Don Bosco. Pardon. Zobrala dojmy. Tento, hej. Podľa mňa to úplne cool. Počkaj, drž to. No, takto, hej. Ešte je tu skôr nejaké zbytky, jak máme. Pozrite sa, super extra špeciál. Náprstok. Je to nečakané, náprstok. Lebo niektorí ľudia sú šikovní od prírody a niektorým ľuďom to proste nejde. No aj mne to nejde zašívať a vždy si pichnem do prsta. Ale tu máte pár pomocnicu, ktorá môže zašívať. Dobre, to je aniel, hej? Proste len tak na jednej nohe stojí a zrazu. A to je satanáš tu dole. A je to, akože je to pekné, ale proste, že čo?
Dominika si z toho úplne unesená. Viete, aké to bolo? Viete, v Kole Don Bosco. Neopakovateľné. Som sa vznášal ako to niek sami. Miša, si dala Jakubovi iba falo? Hej, ja som strašný človek. Neviem, či to je hriech, či nie. Andrej! Čo stojíte? Dominika, Martina. Kto tam ostal? Všetci to zaujímavé, ale do Bosko. Super. Nemôžem lastiť vôbec. 33. Vyzva. No dávaj. Dávaj, Cilka, dávaj. Cilka, určite, dávaj. Cilka, dávaj. Ale nemáš to. Cilka, dávaj. Cilka, nie. Počkaj, to ideme do takého filmského, by strašný strmak bol, ale strašný. Až tam je koniec sveta. Ideme do Počkaj, a to nie je West side girl going to the east side bar. West side girl going to the east side bar. No damn good can come of this, those west side lips and an east side kiss. West side girl going to an east side. Je to super. Fakt? Dielo, čisté dielo, konečne sa robí dačo normálne v tom svete. Pekne naranžuje. West side girls going to an east side bar. Buckshot bomb, sugar baby on the prowl. Buckshot bomb, sugar baby on the prowl. The music's playing loud as hell, her motivation is hard to tell. Buckshot bomb, sugar baby on the prowl. Scooter D's getting cruder by the hour. Scooter D's getting cruder by the hour. So flannel toed east side hippies are staring at the west side chick. Scooters getting cruder by the hour. Well, tonight it's gonna all hang out. Someone's gonna be found out when the west side girls going to the east side bar. Buckshot Bob, he's sick of sipping on his bud. Buckshot Bob, he's sick of sipping on his bud. Standing up to make his play, now Scooter gets in Bobby's way. Buckshot Bobby reaches for his empty bud. And now we smash that bottle on the bar as Scooter grabs the pickle jar and chucks it right at Bobby's funeral face. And this is by a mile or two, and the barkeep grabs his 22, and a Bobby and a Scooter winner running from that place. Toto muzeu bolo skvelé, až na to, že nerozumiem, prečo by si to chcel 2,50, keď sa minal toľko energie. Napríklad na to, aby sme sa my mohli povoziť na autičkách, alebo aby sme my mohli chodiť okolo osvetlených party. Čo? Stupid is a
we've done it all. We can't afford to just ignore the writing on the wall. In the herds and perch the group, yeah, leave behind that nincompoop. And Lester is a dimwit, and I've known my share of fools. He's bringing down the system and he's breaking all the rules. In the herds and perch the group, yeah, leave behind that nincompoop. And watch him roam away. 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 The decision here is hard, but all the same it must be done. The necessity of the many far outweighs the needs of the one. Išiel trochu tam sem. Nižšie, nie? Aj, takže by ho neomočilo, vieš. Tak to zďalej, ja to by začekol. Priaznivé. Te to pohoršilo? Ja. I tak tam, no, rozme to je. Non prendeteci svelo, qui non è il velo! A tak to bola bomba. Ukradli ste mi srdce. Čo, Miky, sa nekúpeš? Tí chlapci spod také... Sám ide v plavkách. No, také, no trošku My sme si tu tešili. Ako neprijal som sám seba a svet, ale... Violet is a pretty girl. Like her long hair is curling and a smile. The big romantic stupid. But if you look below the skin and you find out where that lady's been, you'll be sure to stay the hell away from Cupid.
time of the story began, and Violet found herself a man who wouldn't try to boss that girl around. Oh, she got bored of being adored and decided that he was a spineless nerd, and she kicked that guy right out on the ground. Violet wants it her way on the highway, but she'll never stay. She's on her way. Violet's going home. Well, Billy was a football jockey, though he had an acid clock. She threw him out because he ran too quick. Well, Skip was just a good old guy. They fell in love. She got rid of him in August because of Skip. Violet wants it her way or the highway, but she'll never stay. She's on her way. Violet's going home. She's an outlaw, but she's never been arrested. She'll chew you up and spit you out before you. Tak, sme sa stavili, či sa dá urobiť 300 klikov za 11 minút. V podstate 10:59 je náš konečný čas, kedy musí byť urobené 300 klikov. Takže ideme to vyskúšať, či sa to dá. A možno sa pridá Erik Vindas. Tak, ak nemáš točiť dievčatá v plavkách, tak tam už nemôžeš Erika točiť. Tam už nejdem. Tam už nejdem ísť. Erik, čakáme. On te nemôže teraz sa s tebou rozprávať, lebo natáča chlapcov v trička, nie dievčatá v plavkách. Áno, aby bolo jasné. Vypraviť sa. Pozor. Start. Čiže 300 klikov za 11 minút. Jakže dal 3000, chápeš, to nie je možné. 3000 za koľko? Neviem, to je nekonečný čas, ale na jednu šupu dal 3000. To nie je podľa mňa. Jednu 10 minút. Čo vy ste, jak to prajem minút? Mám rád, že to nie je 100. A čo? Každý sám nespol. Jasné, Feru, že musíš spraviť. To by bolo jasné, že to spraviť. A traja, hej? Každý sám robí za seba. Že dokopy zrobia traja 900. Tak dá, ale po rokoch tréningu. Nie, takže spolu. Niekedy v živote ničo trénovať. Ja nemám ani 100. To nie je možno, Feru, to som pamätal. Nie, ja si to presne tak pamätám. Som si nerobil poriadne kliky. Som nerobil som poriadne. Sa opýtať Jura, sme tam vtedy hrali to očko. 7 minút až 40 sekúnd. A koľko máš Miky teraz? O 90? Nemáme 7 minút, to už 7 minút klikujeme, ne? Ešte 30 dáš. 7 minút klikujeme, či to ešte máme? 7 minút ešte môžeme klikovať. Takže máš koľko? Koľko máš? 80? 90. 90? Miky, 100 dáš. 122. 9, prosím. 9, to je iba 8. Prosím, 9. A posledný. A už viacej teraz oveľa ťažšie. Ale som zavredinul svalu. Fero, 57 sekúnd. 140. 140. Miky už nerobil, bo budem musieť ísť za jolu. Ale ja už mám fotky, dobre. Fero, to už bolo také. Poď. Koľko máš času? 30 sekúnd. Kaja, poď si ja 300, poď. Kaja, teraz stihne 300 za 30 sekúnd. Teraz Miky nabere, príde a nabere druhý dýk. A to je naše brutálne. Hej, a zrobi 300. 15 sekúnd. Ja mám 90. 10, 9, 8, 7. No super, ja som sa vyhla 140, ja som vyhrala. Dobre, ale super Miky. Ty kokso. 1-0. Presne polovica. Takže koľko ešte raz, Miky, si spravil, povedz? 150, je to strašné. Dva som si to rozdelil. Za prvú minútu asi 60, potom už 150. Tak, to je dosť trápne. Miky, si amatér. 194.
Kaja, 6 klikov už len. 195, 196, 197, 198, 199, 200, Kaja dala 200! Toto nedá ani Vicky. Neuveriteľné. Som hrdý na Kaju. Dobre som to stihla s tým časom a tak. Chybala mi tam ešte 100, ale tu dám na ďalšiu minútu. Je toto koniec všetkého? Je to naozaj koniec? Je to len posledný spoločný večer? Alebo posledná chvíľa vôbec? Dožijeme sa zajtrajška. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts. Všetko dobré raz skončí. Však Maja. Nie, nemusí. Nemusí. Mám uchaté ucho. Mám uchaté ucho. Dáme si roka výzvam. We were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for love. Filip, servus, zase nič rozumné si nerobil. Jakub, uzavri to tak. A bol koniec. With whiskey and an afterglow we shine like new. But there along the way something seemed to change. As weeks turned into months we knew. As life caught up we slowly grew apart. And